No to čo? Vyber si. 40 centov. Kurva pavučina, či rajnové chlpy. Vyber si štvorku alebo kráľovnú. Čo? Štvorku alebo kráľovnú vyber si. Queen. Kráľovnú, dobre. Nejde zvuk. Podrž ju takto. Normálne, takto. Drž ju. Vidíš, kráľovnú. Na kráľovnú si sa mohol iba raz pozrieť, vidíš. Je to stále tá istá kráľovná. Zoberiem štvorku. A teraz dávaj dobrý pozor. Ak ustrehneš kráľovnú, dám ti dvojnásobok z tých 40 centov. Ktorá? Táto alebo táto? No? Ja viem, ktorá to je. A ja viem. Není... Táto. Počkaj. Mám uhádnuť, či to je tá, alebo tá? No? Tá. No! Som to vedel, že táto je ruke, čo máš. Není. No! Ne. Môžem si vybrať? Najprv ukáž. Vyber si hociako. Hociaku. Neviem, tu. Pozri si ju. Hell yeah. Máš ju pozerám. Wow. Zas tam hoci kedy chceš. Stop. Polož ju sem. Dobre. Áno. Zobrám. Preložím. Zoberiem z balíčka trebárs jedno ESO. Druhé ESO. Zasrbí ma ruka. A nech ťa nesvrbí more. Musím to zajať. Vidíš. Jedno ESO. Ako môžeš vidieť druhé ESO. Položím to sem. A tvoja karta precestovala z balíčka medzi tie dve ESO. Je to ona? Yes. Originál. Stopni to. Môžem? Hell yeah. Oh yeah. A je po probléme. Čau. Ináč mali sme od začiatku.